Si ale urobíme radosť takou domácou záhradkou alebo domácimi pozitívnymi vecami, ktoré sú spojené s prírodou. A musím vám povedať, že Sonička tam má veľkého fešaka, ale aj ja mám fešandu, takže nech sa páči. Ja som vedela, na čo bude Ivetka reagovať. Samozrejme, je tu sympatický mladý muž, Julius Slávik. Vítajte. Teším ma, že tu môžem byť medzi vami. Áno. Julo prišiel s takými vychytávkami, ktoré trošku pripomínajú prírodu. Ak patríte k ľuďom, ktorí zbierajú také veci, čo nemá nikto, tak toto sú ideálne typy, takéto niečo mať. Je to tu, toto čudo sa volá hydroponická záhradka a ako funguje, tak to nám povie práve Julo. Je taká domáca záhradka, ktorá sa vlastne používa na pestovanie byliniek celoročne. Samozrejme, môžeme tam pestovať aj čili papričky, ktoré ja mám teraz nasadené. Ale ešte tu nemáme čili papričku. No, lebo tu 3 týždne vlastne trvá, kým sa vlastne vykličia. Takže. Ale potom už to ide veľmi rýchlo. Dobre, Julko, toto je teda prístroj, ktorý je do elektriky. Máme tu takéto malilinké kochlíčky. To sú vlastne biodomčeky, do ktorých vlastne zasadíme to semienko. A vlastne koreňový systém je vlastne vo vode. Áno, lebo je to hydroponické, takže koreňový systém je vo vode. Do tej vody zrejme pridávame aj výživu. Takisto hnojivo, áno. Najlepšie, keď sa podáva biohnojivo, nie je minerálne hnojiva. Podstatné je, že sú tam ešte aj úsporné žiarovky. Áno. Čiže vlastne má to veľmi nízky odber a človek môže pestovať celoročne. Dokonca sa dajú pestovať aj paradajky. Áno, to som tu videla na takom obrázku. Počkajte, ja to tu ukážem. Že tuto sú, že sa dajú pestovať, a takto to vyzerá. Šery, paradajky, petúnky. Šaláty, dokonca kvetiny. Šalát, áno. Tak my môžeme mať na okne takúto hydroponickú záhradku, ak teda nemáme samozrejme takúto vlastnú prírodnú záhradku, tak takto si môžeme dopestovať. Ako rýchlo nám rastú tie semienka? Zuba rast tak rýchlejšie ako v hline. Takže vy ste hovorili, že tu sú, je tu čili. Čili, hej. Kedy môžeme čakať, že to čili sa objaví? Počítam tak 2 mesiace a už nám začnú rásť malé čili papričky. Julko, rozmýšľam nad tým, že pre koho je takéto niečo ideálne. Dajú sa takto vypestovať sadenice? Áno, dá sa to použiť ako na pestovanie sadeníc. Predajú sa vlastne potom také kity, kde ich môžete dať viac tých biodomčekov. Áno. A môžete to potom presadiť na záhradku, do kochlíkov, kam vlastne to budete chcieť. Áno, a nemusím sa vôbec tomu venovať, len... Čo je podstatné, že je to vlastne elektronický systém, ktorý vám určí, kedy máte dať vodu, kedy máte dať hnojivo. Pekne vám to vybliká, pekne vám to ukáže a vy len vlastne, keď idete okolo a vidíte, vlastne keď kontrolujete a staráte sa o tie svoje kvetinky, tak vlastne len buď dolejete alebo pridáte hnojivko. A ako často tam treba dolievať tieto veci? Voda zhruba raz za týždeň, raz za 2 a takisto asi aj hnojivo. Ono vám to zablíka, či hnojivo, či vodu, čo potrebuje vám to zablíka. To je vlastne špeciálny senzor, ktorý vám ukáže vlastne výšku tej hladiny. Áno, ale toto nie je pre deti. Ja si myslím, že by to zvládli aj deti. Je to pre celú rodinu, je to taká zábava, musí mať človek k tomu vzťah, to je asi podstatné. Sledovať. A tým, že to tak rýchlo rastie, tak môžeme každé ráno sa zobudiť a ísť pozrieť, že... Áno. A treba, aby to stále bolo v elektrike? Potrebuje to Áno, svetlo? je to elektronický systém, takže ono sa to večer vypne, kedy potrebuje sa to zapne, presne podľa hodín, ak to potrebujete, lebo dajú sa tu pestovať aj jahody, takže na každej si to vlastne nastavíte. A keby sme na tú vypestovanú rastlinu zabudli, tak čo sa potom stane? Tak nebude mať vodičku, tak umre ako klasická rastlinka každá. Potrebuje vodu, no bez vody nemôžeme byť nikto živý, ak sa povie. Dobre, poďme teraz na črepníky dolu hlavou. Tak je taká zaujímavosť. Je to vlastne klasický kochlík, ktorý sa dá dať dole hlavou. Hej, funguje to vlastne takto, si ho zavesíte ako dekoráciu. Napríklad do okna? Napríklad do okna. Najlepšie je to na bylinky, podľa mňa. Lebo viete si to do kuchyne naranžovať pekne a pri varení si viete všetko odstrihnúť, nemusíte behať nikde, hej, máte to po ruke. Julko, ale čo to teda je? Áno, je to keramický črepník. Áno, keramický črepník. Keď to otočíte. Áno. Poďte, ideme takto, aby nás lepšie videli všetci a najmä tieto vecičky. Tu je teda hlina, normálne klasická hlina, ktorú drží taká sieť. Áno. Je tam rastlinka a keď to takto otočíme, tak to drží, je dolu hlavou. Je to prirodzené pre tú rastlinu? Korene hore? Prirodzené, no pokiaľ má vlahu, tak ona pôjde. Hej, ona sa bude prirodzene ťahať za slnečkom. Už sa aj takto ťahá. Už sa aj trošku ťahá, hej. Podstatné je, že je tu porozná miska, do ktorej keď nalejete vodu, tak ona postupne prepúšťa k tým koreňovým systémom tú vodu. A čiže takisto to netreba polievať každý deň, ale zhruba raz za týždeň. Na aké kvety je to ideálne? Či je to úplne jedno? Zase tie bylinky a čo sa týka kvetov, všetko. A vy ste hovorili, že bylinky v kuchyni, že takto potom bylinky najlepšie, ale čo sa týka kvetov, všetko. Samozrejme, ne paradajky, to už bolo asi komplikované, ale všetko. Tie by nám padali rovno do úst. Potom je tu ešte tento, ten je plastový. Áno. Hej.
Čo je na ňom možno lepšie? Môžem ho teda otočiť, ja mám stále strach, že mi to vypadne. Čo je na ňom možno lepšie je to, že je to taká tyčinka, ktorá vylezie, keď je to vlastne plné vody. A keď ju strátite vlastne z ohľadu, viete, že ju to treba doliať. Taký detektor toho, že či tam je voda alebo nie. Dobre, a teraz posledná vec, a to je motýl v pohári. Kde sú tie motýle? Tu sú skované. To je celá zbierka. Sú to motýly v pohári vlastne. Ide o to, že motýlik, keď ho chytíte, zaverte ho do pohára, tak on asi dlho nevydrží, pokiaľ tam nie sú nejaké diery na vzduch, takže vymysleli takúto vec. A je to fakt pekná ako dekorácia. Ak nás pozerajú teraz detičky, toto nie je živý motýl, to je elektronický motýl v pohári, dokonca si môžete takéto motýle aj zbierať, pretože ich je niekoľko, koľko je do tej zbierky? 4 druhy. A tu je baterka, môžem to ukázať? Jasne. Si pripadám, ako keby som mal nejaký kúzelník. Tu je baterka a tá teda spôsobuje to, že ten motýl lieta. No. A reaguje na zvuk, na jemné otrasy, na pohyby, takže je to ako pekná dekorácia do obývačky, príklad. Reaguje na zvuk? Aj na zvuk, hej, na taký... Čo, treba tancovať pri tom? No, niečo treba vyvinúť, nejakú aktivitu. Zvuk, dobre, tak toto sú teda naozaj také veci, keď nemáme tú prírodu doma, tak môžeme si to aspoň prinesieme domov, ale keď ju máme doma, tak to vyzerá trošku inak. Teda keď ju máme vonku, vyzerá to inak, ako keď ju máme doma a ako vyzerajú také úžasné záhrady a rozkvitnuté domčeky, tak to teraz uvidíte. Julo, pozerajte sa spolu s nami. Teším sa na to. Taký nádherný efekt, aký dokážu priniesť fasády alebo balkóny plné kvetov, nezaručí ani tá najžiarivejšia omietka. Len si predstavte zmes listov a farebnú paletu kvetov, ktoré sa menia od jary až do jesene. Niektoré sú dokonca príťažlivé aj počas zimy. Svoj dom v dedinke Giverny v Normandii nechal obrásť kvetmi aj francúzsky impresionista Claude Monet. Jeho dom sa v záhrade plnej kvetín doslova stráca, ako by ju nemal nejako narúšať. Steny objíma brečtan a aj za múrmi máte pocit, ako by ste záhradu vôbec neopustili. Interiér zdobia nádherné monetové obrazy, na ktorých maliar zachytil najmä krásu tisícov kvetov vo vlastnej záhrade. U milovníkov kvetov vždy vyvolávali závisť pohľady na balkóny obsypané kvetmi vo Švajčiarsku a Rakúsku. Alpské previsnuté muškáty milujú najmä západnú a južnú časť domov, na ktorých svieti slniečko takmer celý deň. Ak nezabudnete na pravidelné hnojenie a polievanie, pokojne toto leto môžete aj svoj balkón porovnať s tými alpskými na horských chalupách. Svoje nezameniteľné čaro majú aj staré kamenné domy na anglickom vidieku. História sála z každej tehly, ktorá bola použitá na ich stavbu. Atraktívne sú nielen svojou rozkvitnutou výzdobou, ale aj strechami z prírodného materiálu. Na anglickom vidieku môžete obdivovať aj kostol v mestečku Bermondsey, ktorý je obrastený trávou, ale zvnútra. Viac ako 150-ročnú pamiatku pokryli dvaja umelci špeciálnou tapetou, na ktorú nastriekali zmes ílu, substrátu a semien trávy. Svoje dielo dvojica prezentuje ako zelenú kožu na kamenných kostiach. Výsledok je naozaj fascinujúci. Popínavé rastliny a množstvo kvetov nepristane len starým domom, ale svoje miesto majú aj v modernej architektúre. Dokazuje to napríklad ultramoderný dom v Belgicku, ktorý je naprogramovaný tak, aby sám zvládol polievanie aj hnojenie.